minút 2012 a na moste vzostupuje ešte mnoho zátaras. Práve sa odohráva zápas. O tvoju mysel daj pozor, kam nasmeruješ svoju pozornosť i cieľ. Je tu zopár záujemcov o životnú energiu, parazitujú na tebe, z negativity žijú. A tak slepí vedú slepých, rozprostujú nám deti. Očkujú do všetkých, že šťastie ti dá iba prepis. Svet potrebuje viac ekológov ako ekonómov, viac lesov a polí ako výškových domov. Pamätaj, bankári sú koreňom všetkého zla, cez peniaze kontrolujú svet, to je ich hra. Daj človeku zbraň a môže vykradnúť banku. Daj človeku banku a môže vykradnúť svet. To je príčina, prečo zdroje planéty sú v manku. Banky sú rakovinový nádor, tak vyrežme ho hneď. A kto nerobí nič proti zločinu, sa na ňom podiela. Lenže ľudia nechcú pravdu, zvyk je železná košela. A tak väčšinu histórie sa väčšina väčšinou mýlila. Vždy keď išlo o veľa, masa radšej zrak sklopila. Je opäť minút 2012. Teraz je najvyšší čas nájsť slobodu, pravdu, nádej a lásku. Vyzývam všetkých, čo sa neboja. Je opäť minút 2012. Všetko to závisí na nás, my sa nedáme, nevstáme. Keď padneme, tak vstaneme. Víťazstvo je na dosah, tak do boja. Rok 2, 0, 1, 2, svietlo povstáva. Elita poznáva, že naše povaha bojovať za práva je dôkaz, že materializmus a manipulácii s vedomím čeká poprava. Mír je tá pravda, láska je potrava, ktorá se postará, aby spoločnosť posraná poznala, koho na ní vyšší sila poslala. Budí ty v konečnej bitve dôležitá postava. Poď s náma bojovať inspiratívni sebe zmienou. Staň sa opravdovým mužem, staň sa opravdovou ženou. Chci vidieť činy, chci vidieť nové priority. Chci, aby prestal hltať ty MTV, party shity. Pochop, láska z vesmíru je vyšší plán, proto si našla cestu skrze nás k vám. Práve teď k tobie nemluvím ja, ale energie. A vím, že ešte pořád existuje tolik lidí, kteří neví, která bije. No práve proto mluvím teď k tobie a zvyšuju hlas v této době, abys věděl, že někdo to musí táhnout i za druhé. Buď ten, co vítá si